vlastne sú pripravené s tým, spôsobom, že majú pripravené rôzne hry, súťaže. Keďže oficiálny názov knižnice je Knižnica pre mládež mesta Košice, je nejako vekovo ohraničený tento vstup tu na do knižnice? Nie je. Nie je, ale ako som spomínala, my sme špecializovanou knižnicou, ktorá je zameraná na tie deti a na tú mládež. Pretože keď my si teraz deti nevychováme k tomu, aby čítali na tú mládež, tak potom ani ďalšie knižnice nebudú mať čitateľov, keď tieto deti budú vlastne dospelé. A samozrejme, my máme knižky aj pre dospelých, pre rodičov týchto detí, pre nejakú tú vekovú kategóriu, ale to zameranie, čo sa týka kníh, ale aj hlavne tých podujatí, je na tú mládež a na tie deti. Kde vznikla myšlienka organizovať tábor knihovníček? Myšlienka vznikla tak troška spontánne, pretože knižnica, v ktorej sa odohráva ten prímestský letný tábor, sa nachádza v súkromnom centre voľného času na Galaktickej ulici. A vzhľadom na to, že oni robia rôzne krúžky, tak som si povedala, že skúsime to ozvláštniť aj v lete, skúsime niečo vymyslieť, aby to bolo zaujímavé aj pre deti, aby sa niečo vyrábalo, keďže sa mali v dispozícii priestory toho súkromného voľného času a zároveň aby to bolo aj s knihami. A keďže to bola taká spolupráca, tak s pani riaditeľkou sme rozhodli, že bude letný tábor. Jednoducho sme organizovali a prihlásili sa nám detičky a do obedu sme stále niečo vyrábali. Robili sme napríklad kofoláčikov, pracovali sme so servitkovou technikou, vyrábali sme rôzne záložky do kníh a plus sme mali k tomu vlastne aj výlety. Boli sme v zoologickej záhrade, keďže máme spolupracu s zoologickou záhradou. Boli sme v meste Košice, keďže je to naše mesto. Pozreli sme sa na severnú väžu domu svätej Alžbety a jednoducho vlastne deti mali stále celý týždeň program. Je vekovo ohraničený ten tábor? Najprv som rozmýšľala, že bude vekovo ohraničený pre prvý stupeň, ale keďže sa prihlásili dievčatá, ktoré sú už budúce šiestačky a veľmi ich to nadchlo, tak som si povedala, že jednoducho to ohraničenie nedáme a záleží podľa záujmu, že ak má niekto záujem a cíti sa stále na to, aby prišiel do tej knižnice a zabavil sa, tak má vstup otvorený. Jeden turnus už máte za sebou. Prezrate nám, ako prebieha ten tábor. Tábor prebiehal, vlastne začal o 8 ráno, s tým, že deti sa zhromaždili v knižnici. Stále sme im dali nejakú tému, ktorú vlastne mali vyrábať. Stále sme tomu dali nejakú rozprávku, nejaký príbeh, aby to malo nejaký rámec. A potom vlastne sme to už nechali, dá sa povedať, taký voľný priebeh, ako si deti rozmysleli, či sa im to chcelo vyrábať, prípadne sme zmenili tému. A ja myslím, že naozaj má veľký úspech. Môžem vám potom ukázať fotografie, sú naozaj veľmi krásne. A čo sa mi najviac páči na tom je to, že tie deti si našli nielen stajku knižnici, ale dá sa povedať, že ma otravujú aj na mobilnom telefóne, lebo už mi volajú, že sú na prázdninách v Tatrách, ale prídu ešte raz. Akým spôsobom sa deti môžu prihlásiť? Áno, bude ešte jeden turnus od 10. do 14. augusta. Deti sa môžu prihlásiť buď telefonicky priamo tu v centrále, to znamená, že centrálne požičovne našej knižnice, prípadne som uviedla aj moje telefónne číslo, môžu sa prihlásiť priamo u mňa, môžu sa takisto opýtať mailom, pokiaľ majú nejaké otázky. Pripravujeme takisto zaujímavý program, stále vymýšľam niečo, čo by sme mohli vyrábať, kam by sme mohli ísť a uvidíme podľa detí. Ako dlho trvá ten tábor? Tábor trvá od 8 ráno do 16.30. Je to hlavne kvôli tomu, pretože keď som začala s myšlienkou letného tábora, tak mi jedno otecko povedalo, že ono je tu síce pekné do tej 3.-4., ale on pracuje do 4. a že to dieťa by si mohlo vyzvinúť až o 4.30. Takže sme vlastne nechali otvorený ten priestor, aby naozaj rodičia mohli prísť z práce a mohli si to dieťa vyzvinúť. Ešte sa deti môžu prihlásiť do turnusu? Áno, môžu sa prihlásiť do 4. augusta, nech sa páči, kedykoľvek z rady uvidíme. Pre svojich čitateľov pripravuje knižnica zaujímavé podujatia. Stretnutia s tvorcami detskej knihy a zaujímavými osobnosťami, vianočná knižka sa otvára, čitateľské súťaže, výtvarné súťaže, literárne súťaže a množstvo každodenných podujatí pre kolektívy i jednotlivcov v našich pobočkách. Kto nemá veľmi v láske knihy a dáva prednosť rýchlym a aktuálnym informáciám z internetu, má možnosť využiť počítače z projektu Ministerstva kultúry Slovenskej republiky Verejný internet v knižniciach. Je k dispozícii v knižnici pre mládež Staré mesto Tajovského 9. Knižnica poskytuje aj tieto služby. Absenčné a prezenčné výpožičky kníh a časopisov, prezenčné využívanie špeciálnych dokumentov, konzultačnú činnosť, poskytovanie faktografických a bibliografických informácií, vyhľadávanie vo fonde knižnice prostredníctvom elektronického katalógu, využívanie internetu, širokú ponuku podujatí, výstavy nových kníh, tematické výstavy a výstavky k jubileám tvorcov kníh a burzy vyradených kníh.
Dúfam, že sme vás, rodičia, ale aj vás, milé deti, inšpirovali a v blízkej budúcnosti možno navštívite knižnicu a prečítate si niečo zaujímavé. Viac informácií nájdete aj na stránke www.n.košicekmk.sk. No a my sa uvidíme opäť o 2 týždne. Dovidenia!